Láskavosť, trpezlivosť, kreatívnosť a ďalšie skvelé vlastnosti, ktoré si od vás žiaci oceňujú počas celého štúdia na GAVE. Náš tím má za sebou tvrdú prácu, aby sa vám odvďačil takouto formou videa. Oprite sa a zažite nezabudnutelnú chvíľu, na ktorú si budete dlho spomínať. Ďakujeme, že ste sa nás ujali. A tak vrúcne prijali do kolektívu Gavákov. Sme vďační za to, aký ste k nám chápaví a snažíte sa na nás vždy usmievať. A ďakujeme, ako k nám pristupujete, keď máme problémy. Ďakujeme za vašu trpezlivosť. A všetok čas a energiu, ktorú do nás vkladáte každý jeden deň. Tiež vám ďakujeme za to, že ste vždy ochotní pomôcť, niekedy aj na úkor vášho voľného času. A aj za to, že v nás vidíte potenciál, aj ten, ktorý možno ani nemáme. Ďakujeme, že vykonávate svoje povolanie s láskou. Ale aj s humorom, ktorý veľakrát osviežuje naše hodiny. My by sme vám chceli popriať veľa dobrých a vnímavých žiakov a veľa pekných chvíľ na tejto škole. A pevné nervy, lebo vieme, aké je to s nami niekedy ťažké. A pevne dúfame, že na nás v budúcnosti môžete byť právom pyšní. Ďakujeme vám za váš čas, ktorý nám venujete a za trpezlivosť, ktorú s nami máte. Aj keď sa na vás niekedy hneváme, ale aj tak vás máme radi. Ďakujeme vám za vašu neprestajnú iniciatívu. Za to, že sa nám venujete aj na úkor vašeho voľného času. Za celú tretiu vám ďakujeme. Za vašu trpezlivosť. Za vaše pevné nervy. Lebo niekedy vieme byť naozaj hrozný. Za vašu podporu. Za úprimné hodnotenie. Za preložené písomky. Za branie kupónov z preklopov. Za ochotu nás niečo naučiť. Aj keď sa to niekedy nepodarí. Za to, že aj vy každé ráno stávate do školy. Za náhradné písomky. Za účasť na našich školských výletoch. Za vašu ochotu. Proste jednoducho vám ďakujeme. V mene celej 4. A vám ďakujeme za dôkladnú prípravu na maturity a za váš ochotný a milý prístup k nám. A takisto vám ďakujeme za trpezlivosť, hlavne s takými ako som ja, a nestrácajte nás nádej a trpezlivosť. V mene 3. D vám ďakujeme za vašu ochotu učiť. Za vašu trpezlivosť, hlavne s našimi absenciami, za zmysel pre humor. A ceníme si, že ste vydržali všetky migrény, ktoré sme vám spôsobili. Naša trieda si na učiteľoch váži, že sú férovi, že sú nám vždy blízki, vždy nám dobre poradia a vždy je s nimi sranda. V mene redakcie Preklepov by som vám chcel poďakovať za váš čas a vašu ochotu nám pomáhať a aj viesť Preklepy a školskú televíziu. Milí profesori, v mene celej žiackej školskej rady vám ďakujem za vašu pomoc, toleranciu a podporu pri každej našej akcii. Ďakujeme. Želám vám krásny deň učiteľov. Pri mene celej školskej televízie by som vám chcel poďakovať hlavne za vašu ochotu a podporu a za to, že vždy, keď je nejaká školská akcia, tak nemáte problém nás pustiť z hodín.